No takže čaute ľudia, ja vás tu vítam u ďalšieho videa. Je to tutoriál na to, ako nejaké video editovať v tomto programe, ktorý sa volá že Camtasia Studio 8. Vlastne my si dnes ukážeme si, ako to video editovať, aby to vyzeralo aj trošku pekne a tak. Takže čo prvé si urobíme, čo si prvé urobíme, takže prenesieme si nejaké video, proste nájdeme si nejaké video. Ja mám urobené na Mafiu Let's Play. Takže jednoducho ja si ho chytím a prenesiem ho do Camtasie sem. Takto. Musím ho načítať. Tak, ako vidíte. A teraz iba prídeme a presunieme ho sem. Toto tu, ono sa to volá časová os. Takže, ak to video chcete dávať na YouTube, tak iba príďte sem a si kliknete na YouTube a to znamená, že to video bude v HD. Ja by som vám odporúčal, že aj keď budete robiť nejaké videá, nemusíte to dávať ani na YouTube, ale aby ste si to dávali do toho, lebo je to potom dobrá kvalita. Takže jednoducho ja si tu nechám asi toľko miesta, takže ideme od toho najľahšieho. Čiže ideme na to, ktoré sa volá, toto okno, ktoré sa volá, ako sa to číta, ani neviem, sorry. Čiže tak, a tu máte proste nejaké tie veci, napríklad, proste kliknete si na čo chcete a pridávam to do toho videa, no. Čiže napríklad iba tak zmenší, fuck you. A ide video, začína, moment, no, ukážeme si to až potom. Čiže ide tak, video začína tu, vidíte, tak, a teraz tu bude akože tá šipka, alebo bublina, kam môžeme ju všelijako zmeniť, zväčšiť a takto zúžiť. A môžeme do toho napísať nejaký text, ktorý si chcete vložiť do tohoto videa. Čiže takto z toho. A ešte si tu môžete vložiť nejaké do toho efekty, že ako to bude vyzerať. To okno myslím. Sakra, je to takto, hej. Alebo tak, proste ten odtieň toho, tú farbu ako toho okna. A toto je ďalšia farba. Tu si dáme svoj text a tu si môžete vybrať originál ako vo Worde, ako štýl toho písma. A čiže tak. A teraz ideme normálne, si to pustíme od začiatku. Vidíte, že je tu kapitola 9. Drsňák a účetní. Aj môj let's play sa tam teraz akože ukazuje, že tak, ono sa to samo už tam hodí taký efekt, že ide to, aby sa to tak keby zjavilo a potom to pekne zmizne. Čiže tak, kto by sme mali? Ukážeme si teraz, takže to je jedno, že ktoré z tohoto vy tam chcete dať, je to úplne jedno. So všetkým sa robí úplne tak isto. Máte tu potom ešte tie CTRL-V, to je, že
napríklad skopírovanie nejakého textu. A tu, keď si chcete vložiť do toho videa iba samotný, iba text, tak klikneme na T a zase iba niečo tam dáme. Áno. Zmeníme tie somariny, je to jedno na čo. A teraz len ideme proste, ja tu dám tak, aby sme nemuseli čakať. A vidíte, 6. kvietna. a nie, lebo ešte si musíme zmeniť aj farbu, aby to bolo vidno, nie napríklad na červeno. Čiže vidíte, že to je 6. kvietna. pekne vidno. Takže ukážeme si teraz, že keď máme nejaké to video, moment, a napríklad ako sa v ňom mení audio. Čiže iba si klikneme spravím a dáme to edit audio a stišíme ten zvuk ktorý je vlastne v tomto videu. Čiže dáme to nižšie. Sakra. Chcem to vrátiť späť. Vidíte? A iba prídeme a dáme volume down. Hej, a môžete si sami všimnúť, že už to je počuť veľa slabšie. A teraz keď prídeme a dáme zase dáme to audio, edit audio a dáme volume up, takže bude to počuť fajn už. Teraz si ukážeme niečo so strihaním. Takže napríklad ideme sem a vyberiem si tak, že 30 sekúnd a že od začiatku toho videa až po 30 sekundu chceme to strihnúť. Čiže dáme si túto paličku, označíme si to takto, hovno. Ideme sem, moment, sorry za to slovo, ideme sem a dáme si to sem na 30 sekundu a klikneme na split. A vidíte, že, moment, že nám to takto oddialilo, odstrihlo. A to je jedno, že čo chcete zmeniť alebo vystrihnúť. Napríklad, že chceme ešte túto časť, jednoducho stade, tu prídem, označím, dám toto, vrátim to späť a vystrihlo nám to. A teraz, čo ak chceme, že tú jednu časť vystrihnutú, že chceme napríklad upraviť, a to myslím ja takto, že chceme, ako by som to spomaliť alebo zrýchliť, áno, takže tak, označíme to celú tú časť a dáme nie. Ideme sem a napríklad, moment, lebo ideme takto a vezmeme paličku, ktoré chceme napríklad zrýchliť. Čiže ideme tu napríklad na 7 sekundu, klikneme na to video a klikneme na clip speed. 100% je to proste normálne, aké to chceme. Je to proste originálna rýchlosť. My sme si hovorili, že to najprv to spomalíme asi, takže si dáme, ja neviem, na 30, alebo že si to, dá sa tam písať, vole, že si to dáme na 30, áno. Čiže tak, a nie, minimálne na 50 to musí byť, áno. Že tak. Čo to je klip? Čo? Uvidíme, či to urobilo. Je tu kapitola 9. Nie. Moment. Upton. Dáme ešte raz, či nie toto, sakra. Dáme ešte raz takto a dáme clip speed a skúsime to zrýchliť. Na, neviem, napríklad na 200. Vole.
na 200. OK. No a vidíte, že nám to zmenilo a bude to teraz iba takéto zrýchlené. Vidíte? Vidíte, to kapitola 9. Drhňák a účetní. A potom 6. května. Už neviem sakra, aký to bol rok, ale viem to, že sme späť a ideme hrať. No a ako vidíte, že nám to aj pekne zrýchlilo. Ale teraz ideme späť a keď že to chceme spomaliť, tak ako som už hovoril, že tu dáme napríklad na 50 a nejde to proste, neviem prečo, ale spomaliť mi to nechce ísť. Vám by to malo ísť, neviem prečo, nechce to ísť mne, ale vám by to malo ísť, neviem prečo. Pozri, dám to na 80, dajme tomu, áno. Už. A teraz to bude spomalené. Moment, tak, ak si to spomalíme ešte napríklad tak, a čekuj to teraz. Moment. Vidíš, aké to je spomalené? Ale zaujímalo by ma, že prečo ma tam nie ani počuť, čo? Vole. Tak no a počúvaj ešte raz. 6. května. Vidíš, no takže je to spomalené a teraz napríklad upravili sme si to a ukazoval som aj akože ako som prvé audio, však áno, ukazoval. Takže a teraz napríklad vystihli sme video a nejaký prechod medzi týmto, aby to nebolo také akože seknuté. Vidíš? A že, že to skočí. Takže ideme jednoducho sem a transitions a chyba si vyberiete nejaký ten prechod, pretiahnete ho tam, kde chcete. Takže ja urobím aj to, dám ešte aj sem, keď už sme to strihli a vidíte, že nám to robí takto pekne. Zvedni telefón. A kde je, vole? Tu je telefón. No tak ho zveď. Videli ste, aké to je? Alebo ešte toto napríklad? No jasné, no hneď tam budú. Mám po nedelním flákaní. Videli ste, ako sa to zmenilo. Ešte čo vám môžem ukázať, takže ešte také k takémuto jednoduchému editovaniu, že napríklad robíte si let's play na hru, ale chcete tam ešte vložiť nejakú muziku, ale tak, aby bolo počuť aj vás, aj tú hudbu. A to si my urobíme takto, že teraz ja tu nemám ani žiadnu pesničku tu nemám však. Ideme na internet a to je jedno čo, ja niečo rýchlo stiahnem najhudba.com, že tak a stiahneme si hneď to prvé od strapa daj peňaz, že počkáme si 20 sekúnd, čiže tak, moment, 8, 7, 6, no to je jedno a v budúcom diele si ukážeme, ako vytvoriť vlastné logo a to už budem robiť cez Photoshop a potom si ukážeme ešte ako vytvoriť vlastné pozadie na YouTube, aby to nejako vyzeralo. No a ak máme svoju pesničku, dáme ju teraz zase do toho klipu. Hej, čo to je? Vidíte, dáme ju sem, máme tu pesničku. A teraz ju preťahneme pod to video, a keď to spustíme a tak vidíte, že to bude hrať úplne všetko naraz. A
blbo to bude znieť, čiže ani v let's play ani by vás tam nebolo ani počuť, vidíte. Ukážeme si. Vidíte, že proste dám to niekde tu, kde to nie je ani spomalené a bude hrať hudba. Mal som Daj mi 100 eur a ja pobežím rovno do štúdia. Vidíte, že tú hudbu je počuť proste viac. A my chceme, aby tú hudbu, aby ona hrala iba akože v pozadí, aby bolo počuť viac nás. Čiže chyba si klikneme na tú hudbu, spravím edit audio zase volume down, nejako tak a uvidíte, aká to je zmena. A ako to pekne znie, je počuť aj z nás, aj tú hudbu. Aby sa nám chcelo aj pracovať, ne ľudia, no veď. No vidíte, takže pre dnes to bude asi všetko. No, zmizni. S týmto som ešte asi aj nerobil, ale tu sú nejaké tieto tie premeny, somariny. Tak to už bude asi aj všetko, takže ja sa s vami lúčim, ak sa vám to video, ak sa vám páčilo, dajte like a odber. Čau.